Pravdepodobne každému sa už niekedy stalo, že sa rozhodol kúpiť si nejakú vec, o ktorej bol presvedčený, že sa mu v živote zíde a bude ju naplno využívať. Aj napriek tomu sa ale vo vašom okolí našli ľudia, ktorí sa vám za túto kúpu vysmievali. Presne to isté sa stalo aj jednému mužovi, no on si z toho ťažkú hlavu nerobil. Dnes som si pre vás pripravil zaujímavý príbeh, ktorý rozhodne stojí za dopozeranie. Prírodné katastrofy sú vo väčšine prípadov krátke, no môžu mať katastrofálne následky. Preto je veľmi dôležité sa na nich pripraviť, čo sa žiaľ niekedy ani nedá. Kúpa domu je vo všeobecnosti jednou z najväčších investícií v živote, takže je prirodzené, že by sme ho chceli zabezpečiť najviac, ako sa dá. Či už pred zlodejmi, rôznymi škodcami, alebo aj práve proti prírodným živlom. Muž menom Randy Wagner dostal jedného dňa skvelý nápad. Rozhodol sa, že si svoj dom dá nejakým spôsobom zabezpečiť. Svoj dom si tak obložil istou zábranou, ktorá pripomínala potrubie. Na prvý pohľad sa to zdalo ako zbytočná investícia, keďže to ani nepôsobilo esteticky. Niet divu, že sa mu susedia v okolí začali za to vysmievať. Vraveli, že sa asi zbláznil, keď na takúto hlúposť minul nemalé peniaze. Muž ale vedel, že robí správnu vec a tak si ľudí, ktorí sa mu vysmievali, vôbec nevšímal a nebral ich vážne. Avšak jedného dňa jeho susedia pochopili, ako veľmi sa mýlili. Randy žil v meste Rosheron v americkom štáte Texas, kde ministerstvo varovalo miestnych obyvateľov s tým, že sa na území môžu vyskytnúť naozaj silné dažde. V tom čase bola už aj hladina nedalekej rieky vyššia, no väčšina obyvateľov to veľmi neriešila. Možno práve tieto varovania nebrali vôbec vážne, pretože v ich meste neboli záplavy niekoľko desaťročí. Lenže tento chlapík neváhal príliš dlho a začal konať. Hneď ako sa dozvedel, že ich mesto pravdepodobne postihne prírodná katastrofa, rozhodol sa ochrániť nielen samého seba, ale hlavne aj svoj príbytok. Jedného dňa si na internete našiel tzv. Aquadam, čo je vlastne obrovská trubica. Zašiel tak do štátu Louisiana, aby si tento Aquadam kúpil. V tom čase nebol takmer žiadny náznak toho, že by v ich meste mali byť nejaké povodne. Táto obrovská trubica má na dĺžku až 120 metrov. Trubicu stačí napustiť vodou a slúži ako taká hrádza. Stálo ho to presne $8,300, čo je v prepočte 7000 eur a 190 000 českých korún. Aj vďaka tejto pomerne vysokej cene sa mu susedia smiali, že sa asi načisto zbláznil. Trvalo mu to niekoľko hodín, kým sa to celé naplnilo vodou a umiestnilo do správnej pozície okolo domu. Na tento tzv. Aquadam umiestnil ešte navyše vrecia s pieskom, aby to celé posilnil. Teraz už len stačilo čakať a pevne dúfať, že to jeho dom ochráni. Hneď ako hladina vody začala stúpať a všetko dookola bolo zaplavené, miestni obyvatelia museli byť čo najskôr evakuovaní. Spoločne s rodinou sa len prizerali, ako hladina vody stúpa čoraz vyššie, pretože vedeli, že to cez hrádzu nikdy neprejde. Všetko dookola bolo zaplavené, no na svojom pozemku nemal ani kvapku vody.